Pána učiteľa sme prihlásili preto, lebo ho máme veľmi radi a preto, lebo s nami vydržal celých 5 rokov. Snaží sa z nás urobiť dobrých ľudí. Je veľmi vtipný a vždy s ním zažijeme kopec zábavy. Náš pán učiteľ je tolerantný a chápavý. Má rád šport a je to vidieť na jeho sexy hrudníku. Pre jeho lásku k športu sme mu kúpili tandemový zoskok, ale bez padáku.